Tak čaute, si tam mohli ďalšie svoj Zarešek som Fidget a chcel by som vám vyznámiť súťaž o túto postavu na S11. K nej mám, vlastne e-mail, ale to nepotrebujete, vlastne sa potom sami zmeníte. On má jeden epic, podľa mňa podzemka má v dobrom stave, 5. To vylepšíme. Je aj v mojom cechu, takže v cechu by ste nejakom boli, je v pohode. Pozíciu má tiež v pohode, môžete vidieť medzi levelmi aký je. Vyhlásim to cez random.org, podmienky budú dať odber, koknúť si jedno video, na nejaké video dať like. Takže je to na vás, koľko sa zúčastní, ale tak radil by som. Aspoň by ste mali šancu vyhrať. Takže keď budem keď budem vyhlasovať postavu, tak to aj natočím, takže dneska je večer, takže máte čas do 9, možno že už o pol 9 to natočím. To robíte s random.org, takže to je všetko. Kožnáče tu nič není, tiež. Teda, keď chcete započiť sa do tej súťaže, budem rád a držím vám palce, tak čaute.